Vôňa benzínu, pískajúce pneumatiky a milovníci športových aut. Nadšenci motorizmu sa stretli na letisku v Sklabinej pri Veľkom Krtíši. Rozhodli sa pomôcť chorým deťom. Ja to precítim každý rok, vždy som proste z toho nadšený. Vždy mi vypadne tá slzička šťastia. Sme tu preto, aby sme spoločne prišli podporiť myšlienku založiť na detskej onkológii knižnicu a kino pre detských onkologických pacientov v Banskej Bystrici. Pravidelne tu štartuje aj Matej z Handlovej so svojou Škodovkou. Preto som aj chodil, lebo sa mi páči tá samotná myšlienka, že celý výťažok z tejto akcie ide pre detičky, ktoré to naozaj potrebujú. Pre svojich rovesníkov sa za volant posadila aj 5-ročná Lea. Ja pretekam na tejto zelenej bugine. Sa pomôže aj deťom, tak to sa mi páči. Je to pre dobrú vec, dobre, že ste mi pripomínali, ešte musím ísť aj ja prispieť. Marián Vladovič a Peter Ziman, televízia Markíza.